No, hráme Krasuje na hard. Krasuje Nightmare, ne? Nie, hard som dala. Lebo Nightmare by sme nedali. Takže na hard je tiež jak na onom. Nie to náhodou Nightmare? Nie, nie je. Alebo čo to dialo je? Hej, len išla veľmi rýchlo hore. Ja mám tak veľa pohľadov. Ona je strašne rýchla. Ty kukus. OK. To bolo trochu rýchle. No i čakala, že tak rýchlo vlastne. A úplne si to nepomierila hard na Nightmare? Nie, nepomýlila. Zvláštne. Čo? Tak, to bolo fakt pekné, no. Ježiš. Toto je preto dostanem infarkty z takýchto hier. Ona je dole, tak choď hore asi. Už je na mojom. Ej, Už je na svojom. bože. Kámo, ona už je na mojom. Už je na mojom! Bože. Je na tvojom? Nie. No. Idem ju čakať. Učím tú hudbu, už je na mojom. Už je na mojom. OK. Tak to bolo fakt tesné skoro. Oh. Mám fyzicky chuť kričať niekedy. Ja sa tak bojím, že ja proste... MK! Že to Petra, ty si hore. Kamo. je na tvojom? Nie, nie je. Ale je už na mojom. Ja už fyzicky nepočujem. Húcha. Keď je privolávať. Hej, keď tak skúsim. Eš! Krasuje! Tak chceš povedať? Sorry, to prám. Nevadí. Mňa to nezaujíma. Tam zostali otvorené dvere. Ona prešla. Oni sa tam pekný. More. Fakt? Hej. Kamo. Ja keď to dám na ten YouTube, tak ty to tam uvidíš. Ďalej. OK. No však ja práve sa snažím, ale ty to nejako odpojila. Ja som sa neodpojila, mi to tu ešte ukazuje. Ja nemám kľúče, toto preto. Ja tak chod si pozrieť reklamu. Ja vrtím toto tu vždycky. Je to reklama ústa. Dora. Čo s kadramou a neviem, čo také. Ja toto všetko dobré. Potom mi tam nie nejaké BTS a tak ďalej, no. Ja toto ešte horšie. Ja nemám veľmi rada BTS.
To nejaké kalorické tabulky. Kalorické tabulky, wow. Nerobíme reklamu na to. Práve. Tu hrajem s nožnicami, lebo čakám, aby sa ti dopozerala reklama. No, nie, už to ide. OK. Dobre, poďme na to. Počkaj. To už? Ja viem. To je rýchlejší, než jak ono. Teraz vybuchla nejaká bomba. OK, som správne. Prídom. Ja tam čakám na ňu vo stratovačky na mieste. Som mohla počkať, vidíš? Ona na mne toto už urabilo, choď! Choď hore. Ja? Ona ide hore práve, že kamo. Už išla hore ona. Čo? Ja? Nie. Hore, ja idem dole. OK. Niekedy sa fakt bojím tieto. Ja som tam šla, lebo som chcela ísť za tebou a mne to tam vraví, že choď. Už je na mojom. Ona je stále na svojom, takže ide hore inak, takže... Idem ju privolávať, hej? OK. Petra, vieš, jak s týmto hýbaš? Petra, vieš, jak s týmto hýbaš, ne? No. Tak to vyzerá jak oko. OK, už je na mojom. Nie na svojom? Nie. Už je na mojom. Jej. Videla ich chvost? Už je na mojom. Niu. OK. Ty už sa postraš. Čau. Až, prečo to pravím? Až. Krasuje. Ja sa jej bojím, čo si myslíš? To ja. Už si hore? Ale pôjdem si. Nie som kamo nevidela. Tak idem asi ja dole, ja som sa počakala. No, ak chceš ísť dole, nemusíš, ak nechceš predsa, nenútim ťa, more. Chcem okusiť tú bolesť. Dobre, tak ja pôjdem hore a vyskúšam tvoju zodpovednosť. Kamo, ona je... Som pripravená. Jeden šprint, jedno oko, to mi stačí. Ja mám 3. Jej. Šla hore! OK.
už je na mojom more. Je na tvojom? Nie. Je hore. Ja som tam otvárila dvere, vieš, a ona tam rovno bola a som videla jej chvost a jej hlavu a ona skoro sa dostala dnu. Jaj. Už je na mojom. Už je na mojom. Idem hore. Som hore. Mhm. Poznáš to už, nie? Mhm. Ja tam vidím, jak ju dráždiš. Teraz som to videla, jak ona tam išla, že ňu, a ty že áno. No teba tam nebolo vidno. Máš kľúč inak, si myslím. Idem cez burlivú chodbu teraz, hejko? Burlivú, stále som vravela pri tým bordovým. To ani nie je bordová farba. Sme na polku asi. Alebo určite. To polka. Už nie je to polka, už je to polka a jeden. Ešte to kontrolujem pre oči. OK, to bolo skoro. Mám je to 19. Ani 20. Dobre, ja idem do portáliku. Ja som na začiatku plnom. Už je na mojom! OK. Už je na hornom, kamo. Len musíš ísť po tie peňažky do toho oného. Ale príď ku mne. Už je na mojom. Budeš potom kúpiť, ne? Hej, neboj sa. Jedine, že by som to tak urobila, že ja rovno idem do toho späť hore, skúsim tú portálu ešte raz. Dorici! Ja som pozerala cez toto, ona už išla hore a ja som to videla, jak tam stojím. A som na ňu pozerala. Je na svojom? Nie. Kde si? Som dole. Ja viem, že si dole, ale kde dole? Bo ja som tu pri tých oných kovových dverách. Ja som železný. Ja idem za železné dvere. Krásné. Tak pôjdem s tobou, tak ja skúkam. Počkaj, idem pozerať. Okay. Ja som videla, jak som stála tam proste a pozerám. Nikdy sa nedostaneme ku konci, tak asi toto bude náš posledný pokus, že? Bo už 15 minút natáčame.
Je to dobré. My sa fakt blbci. Sme blbci, sme. Teraz hádanka, že ktorý je viac vôbec. To je sme. Neoko. Ani nie pol sekunda už bola tu. Ona je dole. I go upstairs. Tak choď hore, choď hore, choď hore. Ja idem. Ja stále neznášam ten postel trochu neustlaný. Toto ma tak sere. To ako keby si na tom, ona krasuje sadla už je na mojom. Je na tvojom? Už je na mojom chodole. Si dole? Hej. Škoda, že nemám pre teba kľúč. No, tak len ho najdi, please. Je na mojom. Okay, Bola na mojom, už nie je. Hej, lebo je na mojom. Bola na minútu, som počula také hrkanie. Či to je, či to len vypíšľam, už ani si neviem. Mám pre teba kľúč, choď dole. Ono už... Chod do tej žele. Dobre, ja už som... Pôjdeš? Dobre. Tak, som tam. Ja ju ešte to zdržiavam. Nemusíš. Ja ich chcem, ešte to pozeriem v okolí toho. Bože, ja tam počujem... Ja pri takých oných, ja tam počujem také tun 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 tun. Čo to je za ono? Už je na mojom. Privolávajú, čo? Neviem, bo ja som v tých železných a ona tam nezvykne chodiť. Ona ide z boku. Keby dačo. Klik. Už nie je na mojom. Už je na mojom. Budeme privolávať. Ja ju privolávam. Aby... Už je na mojom. Okej, už je mi. Dobre, ja už nejdem natáčať, 20 minút natáčame pomaly.